Lebo... Dobre, chlapci, je to Zapol tam. si to? Hej. Ale ja to strihnem potom ešte. Tak ja to poviem, hej teda. Chcem povedať, že čaute ľudia. Ale poď, stojíme, ty Hej. kokot. To je rekreácia. Takže, čaute ľudia. Toto je remaster Resta a Maťa Pena z huby. Máme tu, no není sme síce Rest a Maťo, do tu traja. A máme tu budišku, tieto pičoviny. Tie šumacie tabletky, a počkaj, pozrite sa. Že proste... Je to ono, hej, že žiadne ojeby. Takže... Podľa mňa môžeme pomaly ísť na to. Každý Takže máme... dáme jednu. Hej, začneme jednou. Takže... Na zdravíčko. Binčilín. Ja vám pomáham. A... Zapíjali to, Rest aj Maťo. Dám 3. Tebe jeme. Ty si zožral? A rozkúchal chyju? No, no, me. OK. Ináč máme tu. Čič, poď sem. Ja som sa s tebou bavil, samo nájdeš drobke. Piča. Do piče. Aha. Idem druhú. Keď to rozkúšaš, tak to kopeš fest. Koľko už máte druhú? Chlapci, ideme 3. Kamo. Kope to. Chlapci. Ďalej. 3. Ešte 18. Ešte 18? Tak ja si dávam teraz 3, lebo ja som išiel iba jednu zatím. Teraz idem 4. Teba odjebe. Chlapci, cheers. Čiadi. Nemusíme ísť všetci akože onej naraz. Proste ide o to, že to zvládneme. Takže na zdravíčko. Mám to mnohé. Kam dneska nebude zlá, koko. Máš na minú prichuť. Trade. Ty pičo. To je otraz jak kokot. To šumí viacej. Hej, to šumí viacej, kamo. Kera, tá moja? Nie, nezříkal som sa, ja som to zle prehltol. Poďte, nie. Zoberte si ju. Zoberte si ju. No si dáte do ruky. Bolu. Nie, Peťo, urob. Peťo, zober si Ja to. neviem. Jak nie? Zober si to. Neviem, na ťalo. Okej. A ja už chcem vyskúšať inú. Ako? Chlapci, 3 je moc. Nedám. Ale oni dali 5 do piče, ale veď oni sú tvrdé ako kokot. No. Ja to tam trošku zapiem vodou. No. No akože vyzerá to jednoducho. Tak si to skúste. Nie je to také jednoduché. Tak si to skúste. Ja chcem teraz straight, ale ja už sa dorigam, ty kokot. Ja mňa naťalo, jak som pil vodu. Ja dám 2. Hej, tak dáme aj jej pičo. Myslíš, že bude chceť? Dáme 3. A ona chce. Dáme všetci 3. Ty pičo, haha, Ísť máme do piče. záber. Daj mi to. Daj mi 3. A nie moje, daj aj tvoju. No však, viď, ja si dám pičo, ja si dám teraz 2, lebo ja to idem tak stredať, vieš, raz 3, raz 2, chcete aj moje pomarančové? Tak ide. Dáme 3. Toto bude zle. Ty pičo. Dáme 3, 4. Ty pičo, tá samová šumí ako kokot. Tá samová šumí o mňa. Chlapci, ani to trošku vody.
Fuj, ty kokos. To je otak. I ľuďom jebe. Halom. Vodopiček! Bobby. Chlapci. Ty pičo. Ježišmaria. Ideme ďalšiu, poďme. Ideme ďalšiu? Chlapci, vidím to, že 5. 5. No vôbec. 5. Jebe ti. Poďte 5, nebuďte kokotí. Pičo, že to mi vybuchne huba, ty kokot. Ale veď videl si, že Maťo, on ich sežral 10. A im to jebe. Koľko? 5. 5. A Adik už je piči. Adik ideš 5? Adik, poď 5. Do it for the content. Poj! Ale ja neviem, jak to rozkúšam. A ten kokot Ty tu- kokot, on tu ríha. To nevadí. Normálne napína, Už tu volá policajtov. Myslíš? No, jasne. Ideme. Binčilin. A my sme to zbytočne urobili bordelný, než to je pravda. Hlavne. Jožo. Chlapci 5, ty si ich zohral už? OK. No. Samko, DJ. Ja, napísal mi. Iba pozrieme sa. Už natáčame. 5 minút. Chlapci, ideme to splachnúť? No piči, ideme ďalej. Ale čakaj, tu dojdu Benga. Piči. Čo robíme zle? Nič. Blíži sa to za minútu. Dojdeme od stanicu. Robíme tu kurva bordel. A kde robíš bordel? Však to je divák. No, presne preto. No. Lebo sú to šumivé tabletky a tak ľahko to nesplachneš. Môžeme meniť playsy. Tak poďme. Videjko. Dávaj. Meníme place. Bereme veci, idem do piče. Meníme plays. Oh, Je to nechutné ako kokotka. Ja mám túto tlak. som robil pičovinu, Tu ale mám tlak. čo máme kurva robiť? Mm. Nič. Ľudia. Nie je to také ľahké, jak to vyzerá. Ty pičo. Jeden na deň. Jeden na deň ináč. Už sme ich jebli tak 20. Dohromady. Dohromady, no. No aj to neskúšaj. Dobre. Nejde odjebať brucho. Pozri sa, koľko natáčame do 10 minút. Koniec pičo. Počkaj. Ale ty si zožral málo. Čo? Koľko si ich zožral? Rozhral som málo, ale kamo... Ty pičo. Ja mám... Čo ti je? Ty si mal tie zelené?
Kamo, daj mi to, ja to vypijem takto. Ty si kokot. Samo. Do piči. Mne ešte je dobrý nápad, ja to tam tiež dám, neviem, je ich tam ešte, skláme, približne to spočítam. Je ich tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Je tam 9 tabletiek. A ja potrebujem vlastne aj tú krytku, že? Ale neujeb mi telefón do piče. 10 tabletiek. Dolejeme to vodou. Ty piče, už to šumí, ja to nestíham zavrieť, čo tiebe? Stihol som to. No dobre, stane. Zavrel som to. Ja chcem... Ale čo tu robí kurva dodávka? Chlapci, vnútri to šumí. Ty pičo. Šampáňo. Ty pičo. A teraz čas, ty si Boha. Aj. Jako dobre. Nevládam. Jeblo to pičo, vylalo sa tu koko tak 3/4. Ja to skúsim doľať vodou. Práve to tu dolievam. Dám si. Teraz to bude chodiť iba von do piče. Dobre. Mám. Petro, nalieš 10. Kamo, už to hoď dlho. Mám dve, hej. Je voda. Druhá. Chlapci, Piči. 9 tabletiek. Sopka vyjebaná. Druhá voda. Čo s Laurou? Nie, druhá voda. Jaj. Ináč tým shoutoutem Lauru. A máš nejaký konto. No ideme niektorých ľudí shoutoutnúť, aby sme im verili. Ne, kamo, Restinko, Bambinko. Shoutout Rest, shoutout Maťo, shoutout Šumienka jednota, shoutout. No, tradičná chuť, pičo, kvalita. Tieto sú kyslé a kokot. Bohača. Boha Krista Maria. Ale ona tu je s nami, kámo. Kokot. Ja jej dám jednu, kámo. Nebudem kokot. Kamo, vypí toto. Braši, Ja to vypijem celé, Adi. Ty? Tebe jebe, to je masaker toto. daj si, je to dobré. Však vyskúšaj. Vyskúšaj. Potrebujem to ešte trochu zrejdiť. Kurva fix. Poď, vyskúšaj. Daj si. Je to jeba, kámo. Je to jeba. Ktoré? Hej? To má Petro, ne? Akože tieto sú také, že... No tie pomarančové sú podľa mňa za mňa najlepšie. Sú tvrdé. Tieto ty kokot šumie, jak... Sú tvrdé a kyslé. Moje? Mhm. Moje sú tvrdé, no preto sa to nedá vykúsať. Ja som napil, mňa naťahne, ty kokot. Fuj, ty kokot, otras. Dobre, ja tam trošku dolem vody a idem to exnúť, chlapci. To sa nedá. Nech kámo. máme kurva content do piče. Nech je kurva content. OK. 8 tabletiek. Jednu som zožral. Bohužiaľ to nebolo na video. Ale jak bolo, tak to tam uvidíte. A ideme na to. Nevidím mi záznam kamery, keďže telefón máme otočený. A tá mačka ide. Ale je nie... Pito! Čo? Pito.